Na mám všetko, čo máš, ak ti je život milý. Vyplný. Vespo, ja sa nedám. Nepoznám ťa náhodou. On mi trasol. Takú dienu vytnem. Uj. Že ja by si mu vrátil. Dočkaj, hrajník. Da, ktorí ľudia nevedia, čo činia, však? Ilčík, Slotík, nože ho prešacujte. Ale, nechytala mách! Ale, to je obmedzované ľudské slobodách! Ja hned ráno posielam holubách do Albrusela, nechytala ma to! Nechytala ma to! To mi robil Kučík! Mi roztrhneš ti otrhla hlavoch! Ja samoch. Nikdy som nebol o zbiernách, tak ma inštruovalách. Sa postav! Stojím. Ako? Chlap sa postav? Ale chrestan ma ono buzelovať. Pojď zrovno, čo chceloch. Rozťani nohy a opri sa o to divného uhorského konia. No, dobre. Čo len z tohto budech? Ru. Chrum, chruja, chruky. Ruky. Chruky poskávam. Ukáž ma prče. Čo? Na čo, že ti je toľko, ha? Ja som pán prstenoch. Aký agresívny. Nemyslíš, ha? Jeden zlý, jeden dobrý policajta. Tu hru poznám. Nemá nič. Iba prstenie. A to ako? Ja, že nič nemalach. A čo je toto? Aha. Nahrdelníko. Zlatos, plnos gatos. A toto spravo z noho, za kosy prehľadávalo. Aha. Zacnú týkos. A toto? Mieškos? A? Miedos? A že nič nemalach. Chlapi, kedy flakalach každého zákazníka tak, to musela mať reputácia. Odpusť, dobrý človeče. Skončíme s tou fraškou. Chlapi, ja keď som bol na zámku, tak som si uvedomil, že v živote existujú aj iné hodnoty ako zbojnícky život. Láska, porozumenie a svetový mier. Ale čo to trepelach? Ty si zobrala peniaze, šperka? Nie. Dobre, ber. Nechcem tvoje peniaze. Ber. Nechcem tvoje šperky. Nech. Kastrače. A gastráče to zase vezdem, lebo veď človek nikdy nevie. No, dobrý človeče, a teraz choď, kam ťa srdce povedie. Ako to myslíš? Že si slobodný, môžeš odísť. Ani ja už zbíjať nebudem. No dobré rozmýšľa. Ja sa tiež vykašlem na zbíjanie. Hrboltové je vraj výborný doktor. Dám si zoperovať hlas a budem moderátorom. Že on by sa venoval protetike, vyrábal by protézy, tie umelé končatiny. Madeline, handicapčík. Ja budem mať vlastnú družinu a budem koncertovať po celom Uhorsku, ale spievať budem po slovensky. Chlapi, a dosť bolo toho bojnického chlebička. Od teraz začneme žiť taký jednoduchý, poctivý, obyčajný život. Ráno o 6:00 utekáš do roboty, narobíš sa jak také hovedo, 12:30 rýchly obedík, 16:30 ideš domov a je na konci mesiaca 580 hrubého v kešení. Dobre hovoríš, aspoň máš čas na rodinu.